I'm a scat man. No. Čo? Ahojte ľudia, ja vás zatiaľ ešte neviem, že či vítam môjho ďalšieho nového videa. Dneska by som chcel zahrať Station Master Train Tycoon, lebo to stojí 35 robuxov a chcem to vyskúšať, aby ste vy nemuseli. A koľko mám vôbec robuxov? Počkaj, 35 robuxov. To mi počkaj, čítam to. Čiže? To mám 3 robuxy, milujem to. Super. Už, ani pozerať na to nechcem. Super. Fakt som rád. No ukáž, build station. Začína to zaujímavo. Dáme... Toto je moje obľúbené meno. Neviem prečo. No. Takže. Welcome to Station Master Tank. Welcome to continue. Dobre. Čo sem? Boring! Dobre, daj pokoj. Nie. Au. To som nečakal, že sa búknem do vlaku. No, takže, čo teraz? No, dobre, a čo mám teraz robiť? Už viem. Tá hra je úplne podobná ako Build City, alebo niečo... Čo? Hej, niečo také. Tak. Teraz toto. No yes, môžem to tu dať, dobre. O koľko tak to dáme? Dáme to... Môže byť? OK. 9%. Koľko? Hej, o 2. OK. Takže, hej, o pova... Jak sa to... Takto. Ale nechcem To je dekorácia, hej? Takže to tu nemusím dávať. Ja to tu aj tak dám. Pretože nebudeš mi tu chodiť na čierno, môj zlatý. Ani neviem, na čo sú také veci. Dobre, ale dobre. Blbá otázka. Toto, dobre. No, takže... Ostoj. I love the looking around. Dobre. Ja by som teraz... Neviem. Boring! Si to dal ešte takto... Teraz by som to... To sa... Ne. Ja aj dobre, už som sa zľakol. Že som to tu... Takto... Ja to... Môžete mi... Čo sa... Co dám takto. Hej, to vyzerá dobre. Neviem, či to vyzerá dobre, ale... Keď budete chcieť sériu, tak môžem spraviť. Ja len dúfam, že toto video bude vydateľné. Prečo by nebolo však. Tak, ešte to dám takéto. Ja to sa ne... Aha, tak to tam takto a takto. Nech je tu také veľa. Neviem, či sa vám to páči, či nie. Mňa to nesúži. Tak. No a už som chudobný. Teda. Ja by som mohol postaviť strechu však. Pardon, ale...
to nikto nepočul. Teda... Chcel by som... Ja sa bojím. Bož! Vymazať. Prosím, vymazať. Či to tak má byť? Toto sa ma to pekne opýta. Fúha, to sa malo peňažko dostávam. Viete čo? Ja tu dám... Shops. Sandwich. Teraz neviem, kde... Aha, tak to musím to otočiť. Ale by som to dal asi... Nejak takto. Či sa to bude páčiť niekomu, či nie. Ja to dám proste tak. Hlavne mi to tu... Áno. No, toto nie sú dvere, ale... Tak... A tak... Tak. To by mohlo byť. Len ma docela štve, že není tu strecha. Keď to nezistím, tak mi to môžete napísať do komentára. Takže... Brick. Ahoj, prosím. Počkaj, keby som to... Tak. Teraz... Dám... Toto sa tak dobre stáva. Ja si myslím, že fajne. A ja môžem tu dať disablet. To si... Nechám to tak. Môžem ísť do vlaku. Na vlak? Počkať. Na vlak alebo do vlaku? Keď toto uvidí moja pančovka za slovenčiny, tak ma asi zabí. Tak dajme tomu, že na vlak. Môže... Hustý! Som zvedavý, kde... Idem, až. Ale dúfam, že sa vrátim. Na to, že to je 35 Robuxov... Ja neviem, kúpte si či nie, mňa už je to jedno. Dobrý deň, aká je toto stanica? To je nejaká iného hráča? Hustý! Takže budem to kopírovať od nej. Teda, môžem ísť skúsiť... Tak, a tu som si zabudol zapnúť mikrofón, pretože mi sestra trošku vbehla do obývačky a zabudol som si proste zapnúť, takže tak toto proste znie. Takže myslím si, že niekto nechce pozerať na tichého Romana. No a proste to vystrihnem. Ja som mal doteraz vypnutý mikrofón. I'm retarded? Tak ja tu vravím 9 minút. Úplne zbytočne. A dosť. Ja som toto. Neviem, na čo to je. Neviem, na čo je toto. To neviem, kde asi na okrasu. Nemôže to tu byť. A to akože nemyslíš vážne, že budem musieť takto akože... Bum. Keď máte nejaké tipy, triky na túto hru, prosím, napíšte mi to do komentára. Pretože ja neviem, ako funguje táto hra, čo ste si asi mnohí mohli všimnúť. Samozrejme. Ale by som to najradšej, že označil však. Hlavne dúfam, že ma nezrazí ten vlak. Ja to robím takto, že proste toto tu vymôžem. Tak. Ideš. A. Ideš. Dám to... Čo? Nie. Toto dám
Tá typka je tam zaseknutá, ale dobre, vesmír. Dobre. Teraz. Dám to... Ne! Dobre. Delete 4. Poď sem, poďkam. Tak. Bum. A bum. Dobre. Myslím, že bude dobre aj mať prechody na druhej strane. Ale aj to by som mohla mať... Počkaj, ja zväčším túto platformu. To nič neobralo, tak asi je to zadarmo. Myslím si, že hej, takto... Som rád, že sú to NPCčka, ktorí chodia na chodníku iba. Aby som to normálne prešiel. Teda čo? Dobre, ďalšie volant. Musím sa trošku postarať o túto stanicu. Máš nejaký problém, ty? This station is more decorated. A tak oni sú... Aha! Tak, ľudia, keď ja si šetrím na počítač, nebojte sa. Ja mám ešte v pláne nejaké takú, nebojte sa. Všetko proste za niečo stojí a ja robím videa zdarma. Ale áno. Takže, mohla by som tu dať toto. Tak. Ale ja by som... To musí byť proste v strede. Bum. Ne, čo som vymazal? Čo som vymazal? No je toto. Myslíte si, že stromy tu budú stačiť? Alebo asi nie, čo? Ja by som tu dal ešte takúto stenu a vidíte hneď prečo, brick. Neviem, či to vôbec bude fungovať, len keď to nebude fungovať, tak to budú úplne zbytočné peniaze. A by som hneď rozbil všetko, proste dám, neviem, či toto takto stačí, ale dám tu, toto, dekorácia. A toto. Hej, ma neštví. Čo? Toľko, že má levitovať, myslíš povedať. No, to môže byť takto tu. A bum. Ja, takto, hej, takto vypadne. Wow. Bum. Ja si myslím, že to vyzerá fajne. No čo, ty si čo, spokojný? Však ale stoj! No tak ty čo? Ticket was so easy, get number of seats. Good number of seats here. Sorry, ale toto viete, som fakt neporozumel. A teda čo? Každý asi ľudia bacha. Oni tu prechádzajú. A dám aj tu... Dám... Ja sa tu fakt nemôžem. Čo sa stane, keď... Dám asi tuto. Naopak. Dám to proste... Dám to tu. Ono to je... Ono to je väčšie. Aha. OK. Tak. No to dám, no tak nemuseli potom prechádzať. A tuto by som dal sklo. Neviem prečo, ale dal by som tu sklo. To je byť. Hurá. Aj tu by som dal sklo. Kratšie, hotovo. No, toto nevyzerá, ale zle. Vyzerá to príšerne. Ale toto môžem ukončiť, jak vravím. Jak chcete sériu, dajte... Ty čo tu chceš?
Jak chcete sériu, tak to viete čo, dajte 5 lajkov. Uvidíme sa u ďalšieho videa, tak musím vám povedať, že užite si tento deň. Ahoj.